Dobrý deň všetkým, volám sa Viktória Grosová a vítam vás na dnešnom krátkom webinári Houston magazínu s názvom Malé chyby, veľké komplikácie. Dnes sa pozrieme na niekoľko najčastejších situácií alebo chýb, s ktorými sa stretávame na Houstonu. Sú to drobnosti, ktoré často vznikajú len nepozornosťou alebo omylom, ale dokážu spôsobiť zbytočné komplikácie pri realizácii výberových konaní. Naším cieľom samozrejme nie je len upozorňovať na chyby, ale takisto ukázať jednoduché tipy, ako im predchádzať a tak ušetriť čas sebe a aj dodávateľom. Ešte na začiatku by som vás chcela pozvať na Slido, kde môžete počas celého webinára písať otázky alebo skúsenosti, dotazy a na konci sa k nim vrátime. Tak. Dnes si prejdeme služby Houstonu a asistenčného programu, samozrejme najčastejšie chyby v procese, výhody správneho nastavenia výberových konaní a priestor bude potom na konci i na vaše otázky. Skôr, než sa pustíme do samotných chýb, tak si krátko pripomenieme, s čím vám vieme pomôcť. Houston nie je len technická podpora, ale snažíme sa pomáhať v rámci asistenčného programu aj s nastavením a konzultáciami výberových konaní, so správou aukčných kôl, s administratívou procesov. Komunikujeme až v 7 jazykoch a sme tu pre vás každý pracovný deň od 8 do 16. Často sa stretávame s tým, že klient rieši problém až v momente, keď už proces beží. Pritom mnohým komplikáciám sa dá predísť jednoduchou kontrolou či konzultáciou ešte pred spustením výberových konaní. Preto odporúčame nám posielať požiadavky na kontrolu či supervíziu aukčného kola, ale minimálne 24 hodín predom, aby sme stihli prispôsobiť naše časové možnosti a kapacity. Môžete vlastne využiť túto funkcionalitu i priamo v systéme Tenderbox, kde v administrácii výberového konania nájdete záložku Help Me Houston a cez túto záložku viete poslať mail s požiadavkou priamo na nás. Tak, a teraz sa už môžeme pozrieť na tie najčastejšie chyby v procese, ktoré sa opakujú najčastejšie. Prvou a zároveň veľmi častou chybou je zabudnutý začiatok výberového konania. Systém síce proces vytvorí, ale bez správneho nastavenia toho dátumu sa administrátorovi vlastne nezaktívni aukčná sieň a tým pádom s ňou nevie pracovať. Pri nenastavení začiatku prvého kola sa objaví rok 1970 v záložke kola. Nemusíte sa ničoho ľakať, jediným klikom vieme tento problém vyriešiť. Nad kolami je vlastne malý kalendárik, pomocou ktorého si vyberiete dátum a čas začiatku výberového konania a toto nastavenie uložíte. Každé nastavenie je nutné uložiť, inak sa neprejaví daná zmena v nastavení výberového konania. Tak, po nastavení a uložení máme už správny začiatok výberových konaní. Niektorým klientom sa osvedčilo, že si priebežne s nastavením výberového konania otvárajú i aukčnú sieň z pohľadu toho dodávateľa po vizuálnej stránke, aby si i takouto formou skontrolovali to nastavenie tendra. To znamená, že i takouto formou si viete skontrolovať, či je vaše nastavenie v poriadku. A druhou častou témou a chybkou v procese je duplicita dodávateľov vo vašej vlastnej databáze dodávateľov na doméne.
Aby ste chápali, tak každý klient si vytvára svoju vlastnú databázu dodávateľov na svojej doméne počas používania systému Tenderbox. Keď sa v databáze ale vytvárajú nové záznamy, namiesto toho, aby sa využili už tie existujúce, tak tvorí to, dajme tomu, neporiadok na doméne. Dôsledkom môžu byť komplikované prihlasovanie dodávateľov do výberových konaní, neprehľadná databáza, takisto môže vzniknúť i kolízia dodávateľov a tým pádom veľmi časté volanie na Houston. Pred vytvorením nového dodávateľa odporúčame využiť vyhľadávanie v tejto časti, ktorej teraz vidíte na obrazovke. Viete vyhľadať dodávateľa podľa obchodného mena, IČA alebo kľúčového slova. Ak by ste si chceli ešte upgradenúť svoju databázu, tak ku každému dodávateľovi viete napísať i kľúčové slovo a pomocou toho kľúčového slova potom vyhľadať vo svojej databáze. Takisto odporúčame aspoň raz ročne si urobiť export dodávateľov a databázu prečistiť a zaktualizovať. Ak si nie ste istí ako na to, tak nás môžete kontaktovať. Treťou chybou je nesprávny výber kategórie Base. Na prvý pohľad sa môže zdať, že ide o detail, ale v skutočnosti však správna kategorizácia ovplyvňuje nejaké vaše štatistiky, reporting a celkové vyhodnocovanie nákupov. Nastavenie správnej kategórie zaberie naozaj len pár sekúnd navyše, ale z dlhodobého hľadiska výrazne zvyšuje potom tú vašu kvalitu dát. Preto odporúčame i tejto časti venovať zvýšenú pozornosť už pri nastavovaní procesu, hneď na začiatku. Tak. Kategorizáciu potom nájdete v základnom nastavení. Ďalšou veľmi častou chybou je neodoslaná alebo nesprávne nastavená pozvánka. Proces môže byť síce nastavený perfektne, ale ak dodávateľ nedostane pozvánku, tak sa výberového konania nemôže zúčastniť. Preto odporúčame samozrejme pred odoslaním vykonať kontrolu, prípadne poslať proces kontroly na nás a s tým je spojená vlastne i tá databáza, overiť si kontaktné údaje, či sú naozaj aktuálne u daných dodávateľov. Pozvánku môžete si vytvoriť z vzorových častí už predefinovaných v systéme. Nájdete to všetko v záložke pozvánka, kde viete po vložení i editovať. Čo sa týka odoslania pozvánky, ak si nie ste istí, či ste pozvánku odoslali, viete si to skontrolovať v časti záložky odosielanie, kde po odoslaní je vlastne dátum a čas odoslania pozvánky zo systému. V poradí s 5. najčastejšou chybkou, s ktorou sa stretávame, je, že klienti odstráňa niektorú časť pozvánky. Stáva sa, že niektorí klienti majú prísnejšiu politiku vo vzťahu v komunikáciu s tretími stranami a preto vlastne z interných nejakých dôvodov vymažú všetky kontaktné údaje. V tomto prípade odporúčame ponechať aspoň jeden e-mailový kontakt, v prípade, že by mali dodávateľia dotazy obsahovo k výberovým konaniam. My ako poskytovateľ systému samozrejme vieme poradiť s technickými dotazmi, ale nie čo sa týka výberových konaní obsahovo. Občas sa stáva, alebo môže sa stať, že omylom odstránite v pozvánke časť prihláška. Práve táto časť je potrebná k tomu, aby sa vôbec vedel dodávateľ do výberového konania zaregistrovať.
V šablóne ERMA je táto záložka nutná. V RFX-ku zase naopak sa dodávateľ vie registrovať alebo prihlásiť do aukčnej siene jedným klikom cez odkaz, ktorý vlastne je odoslaný zo systému. Ideálne takisto odporúčame vo výzve na účasť zašpecifikovať všetky kritériá, ktoré požadujete po dodávateľoch. Či už je to ohľadom ceny, platobných či dodacích podmienok, odkedy dokedy je výberové konanie, čo je predmetom výberového konania a podobne. Mne sa napríklad nedávno stalo, že som s klientom nastavovala jedno výberové konanie. Pomáhala som, ale za 2 dní som mala byť už na dovolenke, takže hlavou som už vlastne tam niekde lietala pri mori, na bicykli a podobne. A tak sme zabudli do pozvánky zadať, že bude ešte prebiehať aukčné kolo. Takže to aukčné kolo vlastne neprebehlo, pretože dodávateľia o ňom nevedeli. Takže môže sa stať i mne. Tak, a poslednou témou sú pozorovatelia. Pri kopírovaní starších výberových konaní sa často stáva, že sa prenášajú aj pôvodní pozorovatelia. Niekedy už organizácii ale nepracujú alebo nie sú aktuálni, takže odporúčame si stále skontrolovať i záložku pozorovateľov. Zároveň sa stáva, že niektorí klienti vlastne odstránia proebis pozorovateľa, ktorý slúži na podporu a kontrolu. Toho naopak prosím ponechať. Tak. Jak som vravela, pred spustením samozrejme skontrolovať zoznam pozorovateľov, takže pri kopírovaní venovať tejto časti takisto zvýšenú pozornosť. Tak. Odo mňa je to vlastne na dnes všetko. Zhrnuli sme si 6 takých najčastejších chýb. Tak vám ďakujem za váš čas, za pozornosť. Ak by ste si nevedeli rady, chceli poradiť, pomôcť, tak na poslednom slajde vidíte i náš mailík houston@proebis.com, takže kľudne sa na nás obráte. A tým pádom ja vám prajem krásny deň a bezproblémové a správne nastavenie výberových konaní. Majte sa krásne. Dovidenia.